Keď sme začali náš deň, zistil som, že premýšľam nad jednoduchou, ale hlbokou myšlienkou. Čo skutočne robí domov? Domov je viac ako len miesto. Sú to ľudia, ktorí ho formujú. Pozrite sa na Európu. Je to tapisséria rôznych životov a skúseností. Sme takí odlišní jeden od druhého a predsa toho toľko zdieľame. Domov je o objatí našich koreňov a príprave nás na to, kam ideme. Vďaka nášmu domovu môžeme s dôverou čeliť budúcnosti a spojiť sa. Radšej preklenúť medzery, ako ich rozširovať. Domov, ktorý je o nás všetkých. O ľuďoch, o vzájomnej podpore, o našich nádejách a snoch a o zabezpečení toho, aby každý dostal férovú šancu. Domov je miesto, kde sa každý deň odvíja od malých udalostí každodenného života až po naše najväčšie sny, ktoré formujú príbeh našich životov. Udržuje každého v bezpečí a zároveň nás všetkých oslobodzuje. Domov je miesto, kde sa zdieľajú problémy a kde sa nachádza podpora. A vo svojom jadre je domov miestom, kde sa počíta každý hlas a kde nikto nezostáva pozadu. Rím nepostavili za deň. Vyžaduje si to neustálu prácu, ale nakoniec bude výsledok vynikajúci. Európa prosperuje vďaka kolektívnemu úsiliu, výzvam a prostredníctvom svojich ľudí, ktorí každodenne spolupracujú na malých alebo veľkých veciach. Pretože na konci dňa Európa je náš domov. Miesto zázrakov, snov a harmónie.